Ak ste práve tehotná, pravdepodobne vám aj vášmu bábätku chýbajú dôležité živiny. Potvrdzujú to najnovšie štúdie svetových, ale aj slovenských vedcov, ktoré hovoria, že 9 z 10 tehotných žien trpí nedostatkom kľúčových živín, ako napríklad zinok, ktorého nízke hladiny sú často spájané s predčasnými pôrodmi, alebo myoinozitou, ktorý v správnej dávke pomáha predchádzať tehotenskej cukrovke. Ak si však hovoríte, že to vyriešia bežné tehotenské multivitamíny obsahujúce desiatky zložiek, sklamem vás. Rovnaké štúdie zároveň hovoria o tom, že nadmerné hladiny niektorých vitamínov alebo minerálov sú rovnako, ak nie viac nebezpečné ako ich nedostatky. Napríklad také vitamíny C alebo E, ktoré sa bežne vyskytujú v tehotenských doplnkoch, ktoré pri zvýšenej hladine často vedú k predčasnému prasknutiu plodových obalov. O to dôležitejšie je doplňať iba tie živiny, ktoré skutočne potrebujete. Preto sme s poprednými vedcami a gynekológmi priniesli odpoveď s názvom MUMO. Jediný test živín svojho druhu, ktorý z pohľadu domova dokáže identifikovať nedostatky a možné rizika a pomáha im včas predchádzať. Na základe pár kvapiek krvi z vášho prsta vytvorí v prehľadnej aplikácii nutričný plán na mieru. Od výživných receptov až po tehotenské doplnky tej najvyššej kvality od slovenských vedcov. Dobrá správa je, že s MUMO môžete začať kedykoľvek. V každom trimestri si vaše telo pýta niečo iné, preto gynekológovia odporúčajú sledovať hladiny živín pravidelne. MUMO sa prispôsobí vašej fáze tehotenstva, dokonca aj intoleranciám či životnému štýlu. Začať môžete testom živín alebo jedným z našich doplnkov Baby Bloom, ktorý obsahuje iba 4 zložky, ktoré preukázateľne napomáhajú zdravému priebehu tehotenstva a ich prípadné nadmerné hladiny vám ani bábätku nijak neuškodia. To, aké ďalšie doplnky výživy užívať, vám už povie naša aplikácia. Zlepšite tak vašu výživu a predchádzajte rizikám v tehotenstve na www.mumo.health.